V rámci iniciatívy Pošli dobro ďalej zorganizovala Trnavská arcidiecézna charita ďalšie milé prekvapenie. Všetky ženy, ktoré sa v piatok počas Medzinárodného dňa žien prešli po pešej zóne, dostali ručne vyrobenú pohľadnicu s motivačným citátom. Si žena? To je tvoja superschopnosť. My si myslíme, že každá žena je krásna, nielen zovňajškom, ale aj vnútrom. A je treba, aby sme sa navzájom povzbudzovali. Budova kreatívneho centra na Hlavnej 17 súťaží v ankete Stavba roka 2023. Konkurenciu má v 13 stavbách ako Bratislavské bábkové divadlo, Promenáda Bory, Pavilón špičkových technológií Univerzity Komenského Bratislava a iných. Piatok 15. marca o 19. hodine bude na Mestskom zimnom štadióne Trnavský maratón verejného korčuľovania. Trvať bude nepretržite 24 hodín.